Princezná koralie make-up a kaderníctvo hlavy. S touto líčiacou a kaderníckou hlavou si deti môžu vyskúšať módny a kreatívny styling. Či už ide o styling na svadbu, na večeru alebo na deň pri mori, fantázii malých stylistov sa medze nekladú. Vlasy sa dajú upravovať a štilizovať, pretože líčiaca a kadernícka hlava má umývateľné a rozčesávateľné vlasy. Česacia hlava s doplnkami urobí radosť všetkým dievčatám. Na česacej hlave si môžu trénovať zaplietanie vrkočov, vytváranie drdolov a tak ďalej. V balení nájdete kefu na vlasy, štipce, sponky a farebné vrkôčiky a paletu líčidiel v pastelových farbách. Krk bábiky sa môže ozdobiť náhrdelníkom. Skvelý doplnok je ideálny aj na vytváranie účesov a dlhých účesov. Kadernícka česacia hlava je skvelou hračkou pre deti v materskej škole, ktorá podporuje ich kreativitu a jemnú motoriku.